そこだ。Zdravím vás, gamery, vážení diváci, dajte na čiatku novej Let's Play série na mojom kanáli. Ja som Charlie, vlastným menom nejaký ten Maroš a baví ma točiť Let's Playe a vitajte v Persone 5 Royal. V ságe hier, ktorú som nikdy nehral, takže som zvedavý, čo to bude zač. Chcem podať pár vecí na úvod, takže ak by ste ma nechceli počúvať, tak skočte priamo na Let's Play v časovej kapitole v dole na videu, to bude dané. A niekde v edite tu hodím nejakú správu, kedy začína. Každopádne, prvá dôležitá vec, žiadnu hru Persona som ešte nehral, takže to bude pre mňa first feel, vyžiadal si to člen. Som zvedavý, nedávno sme dokončili Yakuza 3, čo je tiež japonská hra, takže naspäť do Japonska ideme zase. A budem úprimný, 2-3 roky dozadu, kým som začal Yakuzu 0, alebo keď to bolo, vtedy by som ešte ani neuvažoval o hraní Persony, ani vtedy o hraní Yakuzy, takže som rád, že som teraz taký otvorenejší, ďakujem členovi, že mi dala Yakuzu 0 vtedy. Že sa mi otvorili trošku oči a tak som zvedavý, čo ma bude bavať aj Persona 5. Viem, že ešte Persona 4 Golden je na Steame dostupná. Bol oznamený aj nejaký remake 3, jednotka a 2 tie sú no na konzolách. Ale čo som z 4 pokopil, tak 5 je taká najprístupnejšia pre nových hráčov, takže uvidíme. Treba ešte povedať dôležité veci, je to síce first feel, ale pár vecí mi už len prezradil. V rámci tejto hry je nejaký školský rok a 3 semestre, ale s tým, že ten tretí semester je uzamknutý, ak neurobíte nejaké úkony, máte nejakých konfidantov v hre, ak pár z nich nevymaxujete, určitých konfidantov, tak sa vám nesprístupní true ending, takže na to musíte dávať pozor, pretože toto je 100 plus hodín hra, čo bude veľce veselé, hlavne keď človek nevie, čo má robiť. Ale nechceme predsa, aby sme do tom prišli k tomu treťomu semestru a nesprístupnilo sa to vidieť radšej všetko už rovno, takže to mám vyspoilerované. A ešte mám vyspoilerované, že sú tu romanci. To si teda pozriem, aké sú možnosti a vyberiem si. Teda respektive, aby som vedel, že ktoré z tých postav, áno, táto pani slečna môže byť. Tak viete, keď spoznám počas hrania, že tá sa mi páči, tak za tu ideme, len aby som vedel proste, aké sú tie možnosti, aby mi to prípadne neušlo. Čo ešte treba povedať? Vydávať epizódy budeme raz za 3 dní, teda od dnes. Teda, pozor, to je to ešte problém, to je česká séria. Členom to vychádza najprv, potom to vychádza všeobecne. Všeobecne, čo sa pozeráte teraz, tak za 3 dní vyjde ďalšia epizóda, teda popozajtra. Členom tým vychádza naraz celý balík videí. A čo ešte tu máme? No, dôležitá vec, nastavil som japončinu, lebo chcem japonský jazyk. Nemáme tu neoficiálny preklad, aj keď viem, že nejaký sa bude pripravovať, ale ešte ani sa nepripravuje, ani sa neprekladá aktívne, tak dúfajme, že to niekedy bude, je to predsa len 100 plus hodín hra, ktorá, no niekomu to môže vadiť, no trvá to dlho na preloženie. Je minúta, ja vám to ešte to japončinou viac pokazím, že to bude jazyková bariéra. Prípada nejaké texty, logy budem prekladať, ale asi keď bude nejaká animačka, to nebudem prekladať, no aby ste vedeli, lebo si to chcem užívať a musím spoznávať tú hru s vami, ako Yakuzu. A ešte čo? Ozaj, to vydávanie, ešte sa k tomu vrátim. Zároveň na kanáli prebieha je Elden Ring séria. V tomto čase by sa malo vrátiť to, že Elden Ring vchádza raz za 2 dni. Keď dokončím Elden Ring, tak Persona 5 hodím na ten slot, že to bude vydávať rýchlejšie. Aby sme to nestrávili 2-3 roky, lebo táto hra je fakt vraj dlhá. OK, myslím, že som povedal všetko, čo potrebné. A viete čo, poďme na to, viete, nebudem to zdržiavať. Nech čo najdlhšie hráme. Čo som ozaj pochopil ešte, tak táto hra má celkom dlhý úvod. OK. Že táto hra má dlhý úvod, kým sa nám otvorí svet, čo mi ešte povedal člen. Takže možno by sa oplatilo mať dlhšie epizódy do začiatku, asi to tak spravíme, ale hlavne podľa svojej nálady, viete, keď už ma to nebude nie že baviť, ale proste, keď už budem mať dosť, tak proste vypnem, aj keď to bude krátke. No dobré, okolo počkať, voice language, japončina. Ak by bola náhodou veľmi zlatá japončina, aj keď je veľmi cool japončina v Yakuze, tak to prehodíme, ale to sa asi nestane. Poďme na to. Nejaké intričko alebo čo? Fiction.
OK, to mám ja potvrdiť, pardon. 作中のいかなる人物、思想、事象もすべて紛れもなく。OK, podobnosti medzi postavami sú čisto náhodné. Chápem. Na to, ako je to v angličtine krátke, si nejako dlho japonsky hovoril chlapíku. Počkať. Iba tí, čo sa s tým súhlasili s tým hore, majú privilegium sa podielať na tejto hre? OK. Dobre, no. Tak súhlasím. Kontrakt bol uzatvorený, Svet nie je taký, ako sa zdá, je zaplnený distortion, akože... distortion, ako je takým vlnením, je to nejasné, je to zrušené a ruinou, ktorá nemôže byť, ktorej sa nedá zabrániť. OK. Sadame ni aragai henkaku o nozomu mono. Sore wa toki ni trick star tomo yobareta. Tí, ktorí vzdorujú osudu a túžia po zmene, času na čas sú označovaní ako trickstery, ako nie vtipkári, ale ako je trickster, by sa dal manipulátori možno, alebo také niečo. Nanji trickstar. Ja som trickster, no ďakujem. Ima koso kono yo no yugami no shingen ni tachi mukau ga ii. Akože podľa tohto hlasu, tá japončina znie cool, je čas postaviť sa distorcii, k tomu rozplývaniu. Neviem, ako to preložiť správne do keľu. To by mal byť Joker, že? Naša postava. Videl som screenshot. Doslova takto akože hneď, okej. Chlapčenský hlas, dobre, teraz bež. Okej, čo mám robiť? F-ko. Á. Wow. Uteč z kasína. Hej. Aj pekné to anime celkom. Ukázať sa pred davom. Joker, hej, to som počul. Kam mám bežať? Aha. tam to je. OK. No to super. Kam mám ísť? Wow. OK. Oh!
OK, čo sa tu deje? Nie, že sa mi tá hudba nepáči, dám sa dole jedno slúchadlo. Dobre, vpravo dole, pokúsim sa nejakú kameru upravovať, aby ste vedeli, čo tam je. Životy, SP, takže nejaké stamina pointy. Take aim so zbraňou. Použiť skill Ečko, Cčko obrana. Útok. Oho. A nejaký rush a nejaký item. Čo mám urobiť? Ja som teraz... OK. Tak útok. Uj. Jaj, to srdiečko je jeho život. Chápem. Dobre, tak... Jasné. Dobre. Ešte si ho nedal. Tak nám to pekne išlo zo začiatku. Aha, to bol prvý súboj, chápem. Počkaj, to boli všetci tí traja, čo sme videli. OK, dievča. A, asi som to preskočil, pardon. Dobre, tak bežíme cez dvere. Ja ti dám, hurry. Minimapka. Môžem nejako... Config, pardon. Berte to tak, že ja som ho ani neskúšal. A počkať, myš, to som... ja som myslel, že tu bude nejaké generálne menu. Potrebujem... Okej. No tak som v keli, asi si budem musieť zvyknúť na túto citlivosť. Nie. Okej, ja sa potom pohrabem v tom. To je necitlivé na mňa. Dobre, takže kde to sme? Nejaké skladisko alebo čo? O. Dobre, takže toto je grafika hry. Viete čo, mne to nedá, ukážte. Ja idem hľadať. Jaj, tady je mouse sensitivity. Okej. Tady. Nie v nastaveniach. Chápem, dobre, okej. No, to je už trošku lepšie. Dobre, kam zdrháme? Á, minimapka je šikovná. Môžem ísť sem. Nemôže byť nájdený, ja vám dám. You are quick, no dúfam. Kam išli? Do keľu. Nemôžem potvrdiť votrelcovú pozíciu. Victory? Všetkých nepriateľ? Zastav sa. O. Počkaj, tam predtým bolo, že nemôžeš len s nimi bojovať, takto sa to nedostaneš. Skrývaj sa v tieňoch, prepliš sa okolo neho. Okej. Hej, ty si istý, že ide týmto smerom? Rozumiem, pokračujem v preskume. Prvá šanca, zdrhaj. Okej. Akože, zatiaľ tá hudba sa mi... Koľko ich tam je? Všetko v poriadku. Bezpečnostná úroveň sa môže zvýšiť, ak si vezmeš príliš veľa času. Viem, iná cesta. Perfektné načasovanie, Joker, pozri sa hore. Lietať. Wow. Dobrý. Choď od ťa to priamo rovno, okej. Bude súboj, že? Ja som to nejako zrýchlil, že? Pardon, moja chyba. Ja, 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 ja
A to bolo na wallpaperi, že? No tu sa niekto predvádza. Ale nepredvádzaj sa. Senpai? To je niečo akože učiteľ alebo čo nie? Nepriateľské no readingy akože hlási, čo sa znížili. Ale garula. Chvíľu to bolo, čo sme bojovali bok po boku. Teraz je môj čas prísť na pomoc, okej. Okej. Čo mám spraviť? Život sa mi oživil. Okej. Vykal. To mi páči. Dobre. Zatiaľ chcem útočiť. Wow. Čo sa deje? Čo to? To bolo akože nejaké ukončenie súboja alebo čo? Sú to poslední? No, zrazu nevieš. Okej, ty si nejako veríš, že to bude ťažšie. Phantom Thief. A naša postava len... Tak to nebudem zdržiavať. Aj ty nie si členom týmu. Phantom Thief to má byť ten náš tým, že? Nie som v pozícii, aby som zasahovala. Prosím, nezabudni na sľub, ktorý sme spravili, okej? Naša postava proste... Proste cool poza. Iste. Jasné, idem. Aha. Už iba trošku, no dobre, no. Okej. Nevidia.
子供とはな、恨むなら仲間を恨め。お前は売られたんだ。容疑者現人、現行犯逮捕。Nice. To sme dopadli. Čo sa tu za... Oj. Kusuri ga kiki sugita ka. Okose. Neru na.まだわからないのか。無駄なんだよ。素直になれ。それともお注射もう一本行くか。あ、カメラが気になるか。まさか可視化法だのに期待してるのか。Samozrejme, že nie。そこまでバカじゃないか。おかげで我々も精一杯働けるってわけだ。異謀に脅迫、名誉毀損、凶器準備集合罪。本当は殺しもだろう。フルコースだな。これだけやった主犯がこんなガキとは。しかも随分楽しそうだったな。え？Tak som si to užíval, som si to. Všetko je... Ozaj, distortion je skreslenie, som si to pozrel, kým prebiehalo coolové intro. Všetko je také, no, zmetočné, nepamätám si, zamlené. Nemôžeš zmeniť obťažnosť. OK. Akože... Nebolo by to... No určite nie. Určite nie. Asi by... Viete čo? Dáme si normál. Hej. Zni norunajo. ここに名前を書け。お前名義の自白調書だ。budem mlčať。そうか。サインは手がなきゃできないが。足くらいなくても俺は困らんぞ。無事に出られるなんて思うなよ。嫌ってほど分からせてやる。やったことには責任がつきまとうってことをな。おう、おう、ちょっとダメ。OK。Jo, potrebujem aj priezvisko. Čo si tam dáme? Ja neviem, čo si tam mám dať. Budeme trošku cheesy. Počkať, môžeme to nejako... Počkať, môžeme.
Nemusím tam dávať priezvisko. A nie. Aha, to je family name. Keďže máme radi tú Yakuzu, dáme si Kazuma. Prečo nie? Charlie Kazuma, to sa mi páči. Prečo to podpisuješ, klape? Oblasť je s obmedzením. Ajaj. Prokurátorka. Niečo potvrdiť o podozrivým. Myslím, hovorí jej, že nemá tu čo robiť. S jej šéfom rozprával. Niekto je bráni vo vyšetrovaní. Nebudem presvedčená, kým si to nepotvrdím. Je to môj prípad. Veľa šťastia. Neočakával by som veľa? Čo také dôležité si zabudol spomenúť? Aha, bude iba krátko rozprávať. Pre vašu vlastnú bezpečnosť. OK, nevieme, či to je bezpečné sa iba s ním rozprávať. OK, tak rozumie. Vypadni z cesty, prichádza dáma. Nečakala som, že to budeš ty. Akože už sme sa... Naša postava sa stretla s ňou. Budeme odpovedať na otázky teraz. Áno, Renču. No, dali nám nejaký heroin, alebo čo? Rozumieš mi? Zažil si toho veľa? To je trošku prúser, keď ich nemôže zastaviť. Nemáš veľa času? Čo bol tvoj cieľ? Veľký incident, no to som tiež zvedavý. Nemyslím si, že to bol len vtípek, ale nemôžem pripraviť prípad pre prokuratúru. Nemôžem odhaliť metódu za tým. Prečo chcete vedieť? Nie je to problém, či to môže alebo nemôže byť použité na súde. Nie, ja to potrebujem vedieť, okej. Okay. Koherent, no, že sme pri zmysloch. Kedy a kde si odhalil ten svet? Ako je možné ukradnúť niekoho srdce? Povedz mi všetko. Začni od začiatku. Môže mať teóriu. My sme teraz vo väzení, takže sa vrátime do minulosti, keď začínal ako Phantom Thief, že? Ako to, čo robí ako Joker. A vlastne tretí semester sa nás vystupne na základe toho, čo robíme doteraz, že? To len vidíme ako keby v súčasnosť a my ideme do minulosti. OK. No dobre, no tak uvidíme, čo to bude.
OK, nejaké záhadné hlasy, to bolo asi z tej inekcie, čo? Väzeň osudu do budúcnosti, ktorá bola dohodnutá vopred. Toto je naozaj neférová hra. Tvoje šance na výhru sú skoro žiadne. Keď ale môj hlas sa dostane k tebe, je tam ešte šanca. Zachraň svet. Kľúč k víťazstvu leží v spomienkach vzťahov, tvojich kontaktov. Pravda, ktorú ste ty a tvoji priatelia uchopili. Takže iba pol rok dozadu, OK. Musím si spomenúť, OK. Takže záhadný motýlik. Problémy, čo sa... Ja som, že si chcem uložiť, prečo by som si... Záznamy tvojich činov, no ďakujem. Tak save slot 1. Jako je 4. september, v sobota, skoro ráno. Charlie, úroveň 1, 28 minút. Dobre. Aj. Dobre, akože mám... ja musím dať späť. Dobre, takže teraz sa nám ako keby príbeh rozpovie od začiatku. まもなく渋谷終点です。地下鉄線ご利用のお客様はお乗り換えです。 Thank you for using this line. Aha, takže on niekoho chcel zachrániť a ešte bol obvinený z toho. してるんですけれども。いや、predpokladám, že takto začala tá hra, alebo čo? Septembra popoludní, sobota. Aj. No dobre, no. Tutoriál. Nápoveda.
Ak si kedykoľvek zmetený, čo máš robiť alebo kam ísť ďalej, pozri sa vpravo hore. Mal by si tam mať nejaké tipy. Choď do svojho ubytovania, okej. Veda, dá sa nejako kráčať, prosím. Nikto nezobral zodpovednosť, darmo nad tým premýšľať. Oj, okej. Môžem ísť sem? Aha, stále je to Backstreets. Dobre, tak poďme do Backstreets. Dá sa nejako chodiť? Dobre, nečakal som takýto doslova prelom medzi anime, keď sú tam také pekné predrenderované cutsceny. Okej. Takže predpokladám, že začínať dnes Sojiro Sakura sa o mňa bude starať. Jeho dom by mal byť v zadných uličkách tejto obyvateľnej zóny. OK. Rotácia kamery. Čože? Čo je za rotáciu kamery? Baviť sa s ľuďmi, jasné, medzerníček. Dobre, ja budem robiť myšov, nič. Toto... Wow, čo sa to tu deje? Takže máme doslova minimapku. Dobre. Polícia je... Dobre, tak sa opýtame pána policajta. Čo to bolo? Chcel by som sa pýtať na smer. Chcete sa dostať do rezidencie na tejto adrese? Je to ulička trošku ďalej. Choďte doprava, potom apartmán s chodami. Ďakujem. Ja jasne, ja to vidím na minimape. Mal som to tam predtým. Viem cítiť príjemný vzduch, ktorý ide z obchoda. A ešte nemôžem ísť do obchodu, okej. Vending machine, nie som smedný teraz. Ešte sme mali byť v takomto tutoriáli, že? Chorý človek. Čo urobím? Pod týmto zúčastním sa cítim blbo. Mám dôležité stretnutie zajtra. Myslel som, že tomu dám pokus, ale hovorili, že je nezatvorené. A je stále skoro. Proste tomu neverím. Možno som mal ísť dopýtať sa znovu. Tak poď. Akemi Medical Clinic. Aha, toto vyzerá ako klinika, ale nemyslím si, že je doktor. Koj. Jejda. Okej. Začína to byť veselé, toto... Veľa vecí. Kino. Aha, je zatvorené, dobre. Tak asi... ideme sem teda. Počúvať. Bola tam nejaká nehoda? Videla som policajta tam. Len pozerá, dáva istotu, že je všetko v poriadku. Bolo by to strašidelné, ak by sa niečo stalo znovu. Poďme domov. Okej. Je to niečím dôležité? Keď to tak máme počúvať? Dobre, takže dozadu v uličke. A toto je náš baráčik, okej. Hovorí Sakura, to by mal byť jeho domov. A nikto nie je doma. Aj po zazvonení zvončeka zdá sa, že nikto neodpovedá na dvere. Asi je vonku. No, nikto nie je doma. Sakura-san býva v kaviarni. Robíš druhé zásielky. Mám zobrať túto zásielku. OK. Najrýchlejšia cesta do Leblancu. Čo ja viem, kde je Leblanc? Hľadaj Leblanc. Dobre, nejaké ikony. Tam je nejaká kávička na tej ikone No teraz, doľava po ulici. Tady. Leblanc. Mačička! Ako sa tam schováva. Dobre.
Blank. Ja počkám tu. Hej, poďme sa tu najprv ešte poobzerať. Wow. Joj, da lázne. Práčovňa, super. Budem môcť si aj umývať šaty. Prečo tu je takáto dlhá ulica? Starý chlapík. Chceš počúvať? Ekonomika v problémoch a populácia stárne. Je tam nejaká budúcnosť pre budúcu generáciu? Á, nedávajte mi toto, budúca generácia blbosti. Proste sa len spájate voči starým ľuďom. Ajajaj. To znie tak boomerovsky. Dobre. Dobre, poďme dovnútra. Ó. Mal nehodu nejaký autobus, išiel do protismeru so zákazníkmi. Ľudia nemôžu žiť v miery, kým sa toto deje. Také strašie ďalkne. Veď sa to môže diať, nestalo sa niečo iný deň? A dole je meno Shellfish. Akože... Ako sa to volá? Zabudol som. Proste nejaké perly. Ó, správne. Povedali, že to je dnes. Platba je na stole, ďakujem. Toto miesto je v zadnej účke, takže žiadne zrážky tu nehrozia. Bolo tu viacero nehôd, vieš? Dúfam, že sa nič nedeje okolo tady. To ma netrápi. Uvidíme sa na budúce. Predpokladám, že pán Sojira je tu majiteľ. Čtyri hodiny len pre jeden pohárik Joa, alebo čo to je? To som ja. Predpokladám... please take care of me, nie? Veď ho nepoznáme, tak je tu Sakura-san. Sakura Sojiro da. 1年間... Omae wa azukaru koto ni natte ru. Kai, eda celý rok. Warugaki wa kuru ka to omottara. Omae ga ne. Ja som ten jeden, no. Iite ru ka. Uchi no kyaku to omae no oya ga shiriai de. Povedali ti, môj jeden zákazník môj a tvoji rodičia sa poznajú. Ja. Tsuite koi. A to mne zaleží. Okay. Tak čo budeme robiť? Omae no heya da. Wow! Nedokono sheets kurai wa kurete yaru yo. Dám ti aspoň paplony, ďakujem. Nanika iitasou da na. Chceš niečo povedať? Akože? It's cluttered, akože zapratané. Má zmysel sa tu rozprávať slušne? Je to veľké. A to wa jibun de katatsukero. Jo, akože prečo nie, to vyzerá na celkom na veľkú miesto, také niekto nemá ani byty. Odchádzam potom, ako zamknem každý deň. Počkaj, takže my sme priamo v tej kaviarni, akože na poschode alebo vzadu? Ja som myslel, že u neho doma budeme. Okej. Okay. Mám... No čist, akože mám prehľad o tvojej situácii. Ochránil si nejakú ženu od chlapíka, ktorý ju chcel znásilniť. On sa zranil a zažaloval ťa však. To máš za to, že sa pleteš do veci dospelákov. Zranil si ho, že? Ja oni nás vyhodili zo školy.
転校転居を迫られ、両親もそれを。To mám starých rodič, to mám teda rodičov, ešte to schválili. Jo, jakkaj baraj sarete koe kita. Inými slovami zbavili si ťa, pretože si pain in the ass. Okay. Okay, na kota yu na yo. Kore demo kyak shoubai da kara na. Okay, okay, jasné. Ko 1 nen wa otonashiku kurase. Nani mo okosanakya kansatsu mo tokeru. No vzhľadom na to, že viem, že o pol roka budeme sedieť v nejakej policajnej vyšetrovacej cele, asi naša probation, tá naša podmienka nebude asi zvýhnutá, čo? Probation? Omaena, ogo kansatsu kikan da yo. Lainen no haru made datta yo na. Dakara 1 nen no yakusoku nan daro. OK, budeme tu celý rok. Pôsobí nejaké problémy a pôjdeš okamžite do džuvy, akože väzenie alebo polepšovňa? Čúžin, zajtra pôjdeme, asi škola. Čúžin? Škola predpokladám, že? Keďže máme, keďže je tu nejaká škola, čo som dostal ten spoilerik malý. Pekne sa zoznámime, okej. Omej mitaj na noga henniu dekiru toko, sousou nen da kara na. Je len vzácne, že ma príjmu, okej. Sekak no ničio datte no nio. Ale no tak pán Sojiro. Todoita omej no nimoc, oitoita kara na. Ako je tá krabica za ním, to je moja batožina. No ďakujem. Začnem tu žiť dnes. Mal by som to tu prezrieť. Jaj, etik, povala! Chochochoj, no do... Aha. Potrebuješ niečo? Potrebujete nejakú pomoc? Nikdy som sa nepýtal. Okej, nemám čas na teba. Dobre, to som byl slušný, no. Ako je, keď už tu mám bývať. Okej. Toto sú staré nepoužívané predmety. Nie je to organizované. Polica s starými knihami. Uj, je tam aj prach. Aha, boli... No akože bez rozmyslu na seba nahodené. Okej. Aspoň... Ako je tá postoja vyzerá celkom priateľne, ukážte. No dobre, je... No, dobre, no. Tak... Už to nevyzerá až tak dobre. Ale... Okej, nejaké knihy sú na ňom. Nikto nemôže požiť tak stôl takto. Gaučík. Môžem použiť a musím to vyčistiť. Super. Okej, toto teda nemôžeme. Ale akože... Si toto teraz vyzerá strašne, ale akože viem si predstaviť celkom luxusné bývanie tu. Ak tu nakreslím čiaru s mojim prstom, bude to veľmi ľahké na videnie. Dobre, už iba cardboard box. Alebo niečo. Okej. Počkaj, to je to isté, že? Hej, to už je... Dobre, tak poďme sa pozrieť do krabice. To sme dostali. Aha, je plná oblečenia a denných potrieb. Zmením sa do viac pohodlného oblečenia na teraz. Mal by som začať s upratovaním. Joj, takto. Ja jasné, lebo uniformu on mal, že? Tú školskú. Ideme na to? Dobre, tak. Wow. Nečakal som, že jedna z prvých vecí, čo uvidím v tejto hre, ak rátame, že už sme za tým asi úplne prvým tutoriálom, že uvidím... Je neskoro... Dlho som čistil. On si nemyslel, že tu drhneme dlášku. Nemožné. Akože nevyzerá to tu zle? Je to tu oveľa lepšie? Na pohľad, že?
No, myslíte si, že si u neho trošku robíme očko, že vidí, že sme naozaj robili? Jasné. A čo takto vyhodiť ten odpad? Okej. Nebudem jeden, nebudem niečo ťa bude hľadať, ak si chorý a že budeš veľmi dlho hore, okej? No dobre, no akože vyzerá to na chlapika, ktorý... Aha. Keď ideš do postele, je to špeciálna akcia, ktorá postupí čas. Čas je... Okej, čas je limitovaný, veľmi premýšľaj o tvojom programe, kým budeš konať. A je to tu nejako napísané, alebo proste máme len to, že vidím 4.9. evening? Asi je to iba o tom, že máme evening a keď robíš nejakú akciu, tak sa to posunie, že? Nie je to proste, že máme, no, 13.00 a posúva sa to, okej. Okej, dobre, zase, že... Aha, dobre, zatiaľ sme asi limitovaní, že, týmto. A dobre, tak poďme ešte spinkať. Ty tu máš aj... Zatknutie, súd, kriminálny záznam. Akože je to celkom vtipné, že ty si odsúdený za to, že si pomáhal chrániť dámu. Proste som to nemohol nechať ísť, tam ešte bolo pomínané. Ten deň. Prišiel som domov neskoro. Jaj, takto my to ešte uvidíme, čo sa stalo, že? Choď do auta. Počul som chlapa a ženu, ako sa hádajú v diaľke. Boli nedaleko. Ako sa opovažuješ mi odporovať? Aha. Nedávaj mi tieto sprostosti. Je v ohrození. Nemôžem to ignorovať. Aha. Trata času. Zavolá policiu. Je to niekto dôležitý, čo? Kam smerujem krajinu? Takže nejaký politik doslova. Okej. Príliš spomalý. Okej, takže to sme videli, čo sa stalo predtým, ako sa do toho zaplietol. Kto nám vypisuje? To je tá divná aplikácia, ktorú som mal na telefóne. Očko. Myslel som, že som to vymazal, no. Moje očné viečka začne byť ťažké. Tak spinkaj no. Tak dokážeš mať vlastne pekné sny. Do safra. Prečo reťaz? To je záchod? Alebo umývadlo ne... Oj. To je akože nejaká nočná mora, čo sú vo väzení, alebo čo? Ajaj. Dvojčatá policajtky. To sa mi už nepáči rovno.
To je poriadna väzenská koule. To je zase toto. Yokoso, watashi no velvet room. Toto a bolo, čo? Kizuita jou da na, shūjin. Prišiel si k sebe. Kore wa yume toshite no taiken ni sugimasen. Aruji no gozen da, shisei o tadase. Yō koso. O hatsu ni o me ni kakaru. Koko wa yume to genjitsu, seishin to bushitsu no hazama ni aru basho. Nanika no katachi de keiyaku o musunda mono no mi ga otozureru heya. Watashi wa aruji o sumeteiru Igor. Oboete kureta mae. Omae o yobidashita no wa hoka demo nai. Omae no inochi ni mo kakawaru taisatsu na hanashi o suru tame da. Okej, takže sme v sne. Okej. Do ktorého môžu ísť tí trickstery, ktorí vidia tie fantastické veci. Okej, nebudeme povedať, že pustí nás von, lebo logicky nás nepustí, kým on to nebude chcieť, takže dôležité veci. Šikaši, kore wa odoroita. Kono heya no ariyou wa omae jishin no kokoro no ariyou. Jaj. Yoru ya gougoku ga tachi arawareru to wa. Omae wa masashiku unmei no toraware. Chikai shourai sono mi ni hametsu ga machi ukete iru ni sou inai. Ruina? Moji dōri subete no owari no koto da. Shikashi aragau sube ga nai wake dewa nai. Kousei suru no da. Jiyū e no kousei. Sore ga omae ga hametsu o kaihi suru yuiitsu no michi. Sekai no yugami ni idomu kakugo wa aru ka ne? Máš odvahu alebo odhodlanie čeliť skresleniu sveta? Radšej by som sa tomu vyhol. Omae no kousei no kiseki haiken sasete morau to shiyou. Ah, shoukai ga okurete shimatta na. Mii ga Karoline, hidari ga Justine, tomo ni kanshu o tsutomete iru. Seizei muda ni agaku ga ii. 監視とは元来囚人を守る職務。私たちもまた協力者です。ただし、あなたが従順なら。このモノラの役割については、いずれの機会でいいだろう。さて、夜も更けてきたようだ。時期刻限。ここのことは少しずつ理解してくれればいい。いずれまた会うことになるだろうからね。 さあ、時間だ。おとなしく眠りに戻るがいい。オッケー。 Ó. Mal som divný sen. Okej. Ruina, rehabilitácia. Čo to všetko znamená? Dá sa, že si hore. Podívajme, kto sa nahodil do gala. 天候の挨拶しに行くか。オッケー、じゃあ行きます。行きましょう。都内の青山ってとこだ。ここは電車で行くと結構かかるし、乗り換えもめんどくせえし。ああ、やっこじゃプレボディスを使うね。オッケー。特別に俺の車で連れてってやるよ。じゃあ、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 じゃ
nendaga ne. Teda pán Sojiro, nebude zase takýto... Myslíte si, že mňa to tiež... Oh, zrazu daytime. Oh! Rob mi láskovosť a správaj sa slušne, okej? Okay? Akože, zase je úprimný. Nie je mi jedno, čo sa ti stane, okej? Okay? Nemi nerob problémy. Dá sa s ním spriateliť? Dúfam, že áno. Aratamete ctajte oku ga. Mondaj okoseba sok taigak sobun da. Ale najbyš som dal na vedomie, aby sme si to ujasnili, aby sme si to chápali.
Budeš okamžite vyhodený, ak urobíš hociaké problémy. O pol roka budeme vykradať kasíno a potom nás zatknú. Výborne. Som toho názoru, že si nič iba problém, ale máme svoje okolnosti na zváženie. Žiadne iné miesto, kam by sme mohli ísť. Ale teší ma pani. Kawakami. Študentská ID? Daj mi študentskú ID. No, a čo je pod tým? Mám taký pocit, že dal nám niečo navyše, teda omylom skoro. Hociaké porušenie ťa pošle priamo do Guidance Office, akože nejaká školiaca miestnosť alebo čo? To je super, akože vidím, že tu sa robí celkom príjemné prostredie. Kobayakawa. OK. Je zodpovedný za svoje činy. Nebojte, o pol roka to zistím, že som zodpovedný za svoje činy. Prečo ty? To by bolo dobré vedieť, prečo ona. Iba ona mala miesto. Dobre, môžeme ísť. Aj pán Sojiro. Dobre. Budeme mať vážny rozhovor, výborne. Dobre, tak zajtra sa uvidíme. Veselo! Chladné rameno, akože... Výborne, chránime pani, aby nebola znásilnená, unesená, ešte ja som ten zlý tu. No to je pravda, minulosť sa prenasleduje vždy. Takže aj ty ma vyhodíš, výborne. Budem opatrný. Škola sa nemení. War never changes, ani školy sa nemenia, nie? To máte pravdu. Ideme domov? Výborne. Aká otravná situácia. Hodili na teba niekoho so záznamom. Mužský učiteľ. Ešte sa to, všetci buzerujte za to. Rozhodnutie riaditeľa, no to som zvedavý prečo. Pre reputáciu školy? Okej. To nám má byť v poriadku, okej. Tak ty nás vyhodíš, okej. Všetci iba vyhadzujete. No, ty si nejako otrávená zo všetkého. Okej. Turnament? Okej, takže robiť výsledky, chápem. To je pravda. Lebo to zvolil osud. Sme uzamknutí v osude. Hehehe.
Jaj, typické. Až tak rád den sa nodde ike jo. Prečo ja beriem vlak? Do data, kakko. Ja teke souka. OK. Bude ťažká. Vyzerá ako sranda. Čoukio agatten no ga ne? Nerozumiem svoje situácie, čo už mám robiť? Ichido taigaku kuratta no ni hoka e hairi naosu to wa na. OK, bol som do inej školy prijatý. Darema shimi ni kamatte kurenai. Si budú nesympatickí voči mne? Vy ste strašne milý pán Sochiro. Kono saki, oru mo nanka iware chimau kamo shirenai na. Ale čo by o teba hovorili? Ako vieš, že si si zobral problémové dieťa k sebe? Chránil ženu! Mám? Prečo ste ma zobrali k sebe? A boli ste nejako podnapití, že to zrazu lutujete? Zaplatené? Eda, čo máme, aké top príbehy? Vykolajený vlak alebo metro? OK. Ďalšia nehoda. No vidíte, pán Sojiro, ako vám to vyhovuje. Len pre také upozornenie, chcem ukončiť epizódu, keď budeme už sa môcť hýbať a očividne sa to neblíži. Ale zase, keďže je to tutoriál, tak prečo nie mať radšej dlhšiu epizódu úvodnú, že? Dalo sa to veci, ako ste prišli, ako som prišiel, dobre. 15-ročné dievča nejaké zomrelo. Musia byť zdevastovaný, že? Shibuya Station! Aj. Kanben shite kure yo. My sa ešte skamarátime, čo, pán Sojiro? Už je večer, okej. Okay. Ale nie. Deje sa niečo, pane? Ajajaj. Kudari-sen, šariou ižo, kakunin čiu desu. Nyukou kakunin, mana desu. No? Kore wa, jiko chokugu no eizo desu. Keisatsu niyoru to, 運転士は負傷したものの命に別状はなく、調べに対し、なぜ、え、 to je tá prokurátorka, že? Vpravo. 自分でもわからないなどと答えており、詳しい動機の解明が急がれます。運転事故というより会社と国の罪だな。現場係は線路とATCの劣化を半年も前に報告していたそうだ。それを会社が隠蔽 国交省も声に見逃した節がある。各市当選よ。大臣の進退まで行くだろう。そこで今日の特集です。今回の脱線事故も含め、最近動機不明の不自然な事件が相次ぎ、各地で市民に不安が広がっています。一体何が彼らを駆り立て、豹変させるのでしょうか。 つながりがあるとでも言いたそうだな。 呼びました。事件ですか。まだよ。意見も聞きたいだけ。まあ、あなたの見立ては大抵当たりですよね。話、寿司屋にしましょうよ。遅くに子供こき使ってるわけだし。回るやつね。ええ。
Takže myslíš si, že tie nehody sú nejako prepojené, okej. Jare, jare. Anna ni jutain suru to wa na. Počka, to už je fakt večer, tyjo. Nebol som schopný otvoriť kaviare dnes. Ešte to hodíš na mňa, čo? No čo už. Poď hore, je tu niečo, čo ti musím dať. To také mi dáš. Asi 80 ľudí bol zapojený do tej nehody, jejda. Akože zranených. DR? Takže som v podmienke, ale nestom nejaké špeciálne pravidlá, čo musíme robiť. Samozrejme okrem, no, že musíme dodržovať zákony. Takže ty nám dávaš jedno pravidlo, že píš si všetko, čo robíš, chápem. Jo, došta. Imakara derio. Odchádzam. Určite tam budeš, maj sa. Ja, kairu wa. Shime to kara ato wa tsuki ni shiro. Rob chokove, čo chceš zvyšok noci, ďakujem. Nani ga nakunattara tsuki dasu kara na. Ale dobre. Sasa to nero yo. Okej, poriadku, pán Sojiro. Ale chlapík. Mal by som spraviť to, čo mi bolo podané na teraz. Môžem už aj trošku... OK, mal by som napísať, čo sa zdialo dnes do môjho diára. Môžeš uložiť svoju hru, keď stlačíš háčko. Keď vidíš... Aha. Aj keď vidím príkaz vľavo dole, tam môžeš uložiť kedykoľvek. OK. Jaruka. OK, takže jasné. Sú tu nejaké momenty, kedy sa mi to bude ukladať s autnom. Že budem môcť uložiť to cez hru, ale inokedy môžem ukladať, kedy chcem. Dobre. No dobré ľudia, tak myslím si, že na úvod je to dobre. Stačilo. Máme vás také príbehové, že nerobíme nič s tými... No, Phantom Thieves, čo bolo... Toto kasino úvod, trošku takéto nakusnutie. No uvidíme, čo sa bude na budúce. Ďakujem za sledovanie tejto epizódy úvodnej. Je trošku dlhšia, ale zase, ak je to dlhší úvod, tak prečo nie? Ďakujem čo nám za krásnu podporu. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa!